Prečo je táto vojna? Je kvôli Kristovmu príchodu. Aby Pán Ježiš nikdy neprišiel na tento svet ustanoviť kráľovstvo svojho Otca. Pretože tá podmienka, ktorú Boh dal, je to, že židovský národ jedného dňa bude v takých úzkých, v takom súžení, že budú volať k Bohu a Boh na nich vyleje svojho ducha. Hovorí o tom Zachariáš, 10. kapitola až 12. A keď to Boh urobí, že vyleje svojho ducha na Izrael, predtým urobí to Boh, že urobí Jeruzalém balvanom ťažkej ťarchy. A každý, kto sa bude dotýkať Jeruzalema, sa zraní do krvi. A dnes vidíme, že celý svet, úplne že celý svet, od Ameriky až po Austráliu, má namierené proti Izraelu. Česká republika má nejakú prezvláštnu milosť, že tu na je ako keby sme boli Izrael. V Prahe, ja to pociťujem, je totálny prosemizmus. Proizraelské. Ja snad som nikdy nestretol jedného antisemitu v Prahe. Ale toto sa nedá povedať o Slovensku. Tento český národ má nejakú prezvláštnu milosť. Ešte aj v tomto národe bola vydaná kniha Vytržený, ktorá vlastne hovorí o Božom pláne, kedy pre nás príde, a z tej obrovskej vojny, ktorá prichádza na svet, budeme uchránení. Teraz vám chcem prečítať posledný verš, ktorý je, kebyže ho čítame vtedy, keď ho Obadiáš napíše, tak nechápame, o čom hovorí. A to kvôli tomu, že je nepochopiteľný, keď nevieme o Al-Akse a mešite otcov na vrchu Moria, tak nevieme, o čom Obadiáš píše. Nevieme. A on to napísal niekoľko storokov pred našim letopočtom, pred príchodom Pána Ježiša na svet. Ja to prečítam. Obadiáš má iba jednu jedinú kapitolu. Tá má 21 veršov a to je 21. verš. A tak výjdu záchrancovia na vrch Sion. Kvôli čomu? Čo tam budú robiť? Keď tam prídu nejakí záchrancovia. Keby, že som teraz profesor teológie, tak vám chcete bakalára alebo skončiť teológiu, tak mi povedzte, čo tam budú záchrancovia na vrchu Sion robiť. No, ja teraz som frajer, lebo to mám naštudované, načítané, ale viete, čo je to úžasné prekvapenie. To je, ja schválne naťahujem tie veci, aby každý, kto spísal, zobudil, hej? Aby sme to nezabudli. Keď jedného dňa prídu záchrancovia na vrch Sion, tak budú robiť to, že vyhlásia kráľovstvo pre Hospodina, a to tak, že na tom vrchu Moria, na tom vrchu Sione, na tom vrchu, kde kedysi stál Boží chrám, kde zostúpila Božia sláva, na tom vrchu budú súdiť vrch Ezavov. Kebyže nevieme, že tam Amalekiti, rod Ezavov, Gazania, Palestínci, Filištínci, alebo ich môžeme im hovoriť Edom, keď toto nevieme, že tam má dve mešity, tak nechápame, čo by tam
mohol Izrael súdiť? S čím by sa Izrael mal porátať? Veď vrch Hospodinov je vrch Hospodinov. To znamená, že tie dve mešity, dochádza im čas. Lebo to nebude tak, že Boží chrám bude postavený medzi dvoma mešitami. Boží chrám tam bude postavený preto, že Boh bude súdiť na vrchu Moria, na vrchu Sion, Ezavov dom. A to je presne to, čo začiatkom sme svedkami. Ja mám o tom pripravené kvantum veci. A ja som čítal len vrcholky ľadovca. Lebo nie je v ľudských silách toto dopodrobná hovoriť a nemať na to 3 dni kuse. S prestávkami, obedom, večerom. Takže my sme v epicentre duchovnej vojny, ktorá dnes prebieha v nebesiach. Hovorí o tom Daniel 12, zjavenie 12. A ten boj je ohľadom Izraela. Pretože my, cirkev, musíme ísť domov. Pretože časy pohanov skončia vtedy, keď začnú časy Jeruzalema. Maranata.